Vítajte u prvého dielu Realm of the Mad God, čo je Steamová hra, stiahnutá zo Steamu zadarmo. Je to dobré RPGčko, pixelové, hrá to veľa hráčov a je tu dosť čo robiť, keď nemáte... Začínate iba s Wizardom a keď dáte na ňom level 5, dostanete prísta, potom a postupne dostanete všetkých. Ale dneska ideme za Paladina. Kontrolky sú ľahké, pohybujete sa šípkami. Keď stlačíte ičko, nemusíte na nič klikať a bude vám rovno strieľať. No akurát máme tu hneď aj... Padajú tu bagle, s ktorým rovno keď prídete k ním, tak si proste zoberiete veci, ktoré chcete. Paladin je jeden z najsilnejších, takže preto som si ho vybral. Dobre sa s ním zabíja, je silný, má dobrý armor. Trocha zo začiatku nemotorný, ale však nevadí. Neskôr sa to zlepší. Každý hrdina, teda klasa, má iné kúzlo, ktorým dostáva veľa výhod. Napríklad ja, keď stlačím tú špeciálnu, to bola potionka, však nevadí, tú špeciálnu vec získate tak, že proste zabijete príšeru. Nie, stlačíte medzerník, napríklad teraz, a ako bonus u Paladina sa vám doplňa pomaly aj život a rýchlejšie strieľate. Nič. By som chcel meč, alebo bolo ešte také. Dobre, nebudem ho tu naháňať. Dá sa tu teleportovať, stačí kliknúť a teleport. Ježiš, tak kam som sa teleportoval. Oh shit. Shitty ho. Ale chod do killu, ty špína. Zabite ju. No. Ježiš, tam je brnenie, jak ten brnenie. No, otvoril sa nám tu Pirate Cave. No, musím sa najskôr sporiadať s týmito debilmi. Oživíme sa. Do začiatku je to troška divné, ale... Je to dobrunko! No, dobre. Skoro každá klasa používa iné brnko, takže dávajte si pozor. Wizardi, sorcereri a takí, čo strieľajú a magika a také, tak tí potrebujú robu. A čo ja viem, rogue a taký na blízko potrebujú normálne oblečenie. No a tuto máme ring. Ring môže equipnúť každý. Skoro každý má iné veci. Čo sa týkuje teda. Rush time! No. Tak tam dole, chlapče. Tak aj po tebe. Dobre, ešte si pozriem, čo je tu. No, potionka. A idem sem do Pirate Caveu. No. Vždycky vám ukazuje kurzor, kam máte približne ísť. Jej! Rum kokos si dáme neskôr. No. Takže, vždycky vám ukazuje kurzor, kam máte ísť, teda kde je aktuálny boss, ktorý je približne dobrý pre vás.
No a normálne za ním len prídete. No, tu je hneď. To bude mať elitu, takže... A chod do keľu. No, skap. Skap. Eat cannonballs! I don't eat cannonballs. I don't like them. No napríklad, tuto je roba, tuto sú dve roby a toto je pre rougov a takých. No. Ten rúl si dáme nakoniec. Hlavným bossom v tejto hre je Oryx, ktorý tu často vypisuje. si jedlo pre mojich poskokov, tak kedy je drastický, ale približne každú pol hodinu nás vyzýva, aby sme išli na ňo a porazili ho, čo sa určite vždycky stane. Teleportneme sa. No, pointou tejto hry je získať level 20 a... Ne, to som chcel ja, maximum HP, no nevadí. Pointou je získať level 20 a poraziť toho Oryxa a ďalších bossov. Je to dobrá hra, trocha návyková pre niektorých. Zo mňa bola troška. Ale potom, čo si unlocknete všetky klasy, tak vás to už prestane tak baviť, ale táto hra je fakt dobrá. A... Ne! Dobre, takže vyexpili sme približne level 5. A toto je len... taká poznámka v tejto hre, možno, že ju budem hravať častejšie a dávať let's playe. Takže teraz sa tešíme a dáme si room. Však nič nevediem. Vy opice, poďte sem, opice. Škoda, že to je len... To čo je? Jau, tak ja nič nevidím. Není dobre zabíjať s opitím. Ahoj, jak sa voláš, chlape? Tak nevidím ani na menovku. No, už je to normálne. Takže iba na 30 sekúnd. Že niekedy to býva dlhšie. Ale ešte jednu vec. Jednu vec, ktorú by som chcel podotknúť, je, veľa ľudí nevie, ako sa pije potionka. Jednoducho stlačíte shift a spolu so shiftom kliknete aj na tú potionku. Takže to je dosť dobré. A ešte jedna poznámka, nevýhoda tejto hry je, že je tu Realm Gold, skoro všetko sa za to kupuje. A preto ja to nemám rád, lebo ten Realm Gold sa kupuje za normálne peniaze, takže neodporúčal by som, jedine pre gamblerov alebo čo. Toto by som, ten Realm Gold by som nedoporúčal, ale tá vecička, to mi tu chýba. Ten Realm Gold sa nedá nejako získať. Tak to by bolo asi tak všetko o tomto ohodnotení a dávam tejto hre 7 z 10 bodov. Takže dovidopo!